V malom dome na okraji dediny, kde čas akoby stál a kde starodávne tradície žili ešte silnejšie než kedykoľvek predtým, sedela stará babička Zuzana v hojdacom kresle pri prajacom ohni. Vonku padal sneh ako perie z nebeských perín a mesiac svietil na zasnežené strechy dreveníc, maľujúc celú krajinu do striebristého pokoja. Bolo štedré večera a celá dedina vonelo po kapuste, hríboch a medovníkoch. Z každého komína stúpal dým, ktorý sa mieril k hviezdnatej oblohe ako modlitba vďačnosti za všetko dobré, čo tento rok priniesol. V diaľke sa tíčili majestátne Tatry, ich vrcholy pokryté večným snehom, strážcovia tejto zeme už od nepamäti. Babička Zuzana si opatrne otvorila starú knihu s koženým obalom, ktorú dostala od svojej matky na smrteľnej posteli. Bola to kniha, ktorú písali ženy v ich rodine už generácie, pridávajúc do nej príbehy o živote v dedine, o zázrakoch, ktoré videli, o ľuďoch dobrých i zlých, o časoch hojnosti i biedy. Stránky boli zožltnuté časom, okraje ošúchané od tisícov dotykov, atrament miestami vyblednutý, no slová zostávali živé. Na polici nad krbom stáli staré hlinené nádoby, ktoré pamätali časy jej pradeda. Na stene visel drevený kríž, vyrezávaný rukami jej otca, a vedľa neho obraz Panny Márie, ktorý jej darovala matka ako svadobný dar. Celý dom dýchal históriou, spomienkami a láskou mnohých generácií. Oheň v krbe praskal a šíril príjemné teplo. Na stole už bola pripravená štedrovečerná večera, kapustnica, bobalky s makom, oplatky s medom, sušené ovocie. Všetko podľa starých zvykov, tak ako sa to robilo v tejto rodine od nepamäti. Vonku zazneli kroky v snehu. To prichádzali vnúčatá. Marek, 12-ročný chlapec so zvedavými očami a úšim vždy otvorenými pre príbehy, Katka, 10-ročná s dlhými kopmi a dušou snívateľky, a malá Zuzanka, sotva 7-ročná, pomenovaná po svojej prababičke, s očami plnými úžasom na svetom. Vošli dovnútra, otriasli si sneh z čiapok a kabátok a posadili sa okolo babičky, dychtivo čakajúc na príbehy, ktoré rozprávala každý rok na štedrý večer. Babička, povedal Marek, sadajúci na malú stoličku pri jej nohách, porozprávaj nám ten príbeh z maminej knihy, ten o tajomnom pocestnom. Babička sa usmiela, jej vrazčitá tvár ožila svetlom z ohňa. Ach, ten príbeh. Áno, ten vám dnes prečítam, ale najprv si dajme krížik a poďakujme Pánu Bohu za tento požehnaný večer. Deti spolu s babičkou sa prekrížovali a potichu sa pomodlili. Potom babička opatrne otočila stránky knihy, až našla tú pravú. Atrament na tejto stránke bol tmavší, písmená boli krásopisné, písané rukou jej prababičky v dávnych časoch. Toto sa stalo, začala babička čítať pomaly a slávnostne, v časoch dávno minulých, keď ešte naša dedina bola mladšia a keď celý kraj prežíval ťažké časy. Prvá časť. Ťažké časy. V dávnych časoch, keď ešte naši pradedovia boli mladí, prišla na našu dedinu ťažká skúška. Bola to zima, akú pamätníci nepamätali. Studená, dlhá a krutá. Leto predtým bolo suché, úroda slabá a keď prišla jeseň, mnohí gazdi vedeli, že čaká ich náročná zima. Obilie bolo scvrknuté, zemiaky malé a pramenná studnička na okraji dediny, ktorá nikdy nevyschla, len slabo presakovala. V tejto dobe žili v dedine 3 rodiny, ktoré predstavovali 3 rôzne svety. Najbohatší v dedine bol gazda Michal Horvát. Mal veľké polia, maštále plné dobytka a drevený dom taký priestorný, že by sa do neho zmestili 3 obyčajné rodiny. Michal bol človek tvrdý v obchode, nikdy nikomu nič neodpustil a o každý groš sa bil ako o život. Hovorilo sa o ňom, že má zakopané zlaté dukáty pod dlažbou svojho domu, ale že ich radšej nechá zhrdzavieť, než by pomohol blížnemu v núdzi.
Jeho manželka Alžbeta bola tiež pyšná žena, ktorá nosila najlepšie šaty v dedine a pozerala z vrchu na všetkých, ktorí mali menej než oni. Ich dvaja synovia, Peter a Pavol, vyrastali v tejto atmosfére bohatstva a povýšenosti, učiac sa od rodičov, že peniaze sú to najdôležitejšie na svete. Horvátov dom v tento štedrý večer bol plný jedla. V komore visel údený bôčik, visialo tam klobásy, nakladaná kapusta, sudy s kyslou uhorkou, police plné zaváranín. Na stole čakala kapustnica s množstvom húb, štrúdla s makom, koláče s tvarohom, medovníky, oplatky, sušené ovocie z juhu a dokonca aj víno. Toto bude najlepšia štedrovečerná večera v celej dedine, hovorila Alžbeta hrdým hlasom, prehliadajúc si prestretý stol. Nikto nebude mať také bohatstvo ako my. A prečo by mali? Odpovedal Michal. My sme na to tvrdo pracovali. Ostatní, keby boli takí šikovní ako ja, mohli by mať rovnako. Prostredná rodina v dedine bola rodina stolára Jána Kováča. Ján bol šikovný muž, robil stoličky, stoly, truhlice a aj keď nebol bohatý, mal dobrú živnosť. S manželkou Máriou a 3 deťmi, Milanom, Zuzanou a malým Joškom, žili pokojný život. Mali dosť na jedenie, mali teplý dom a ešte im zostávalo niečo odložiť na ťažšie časy. Ján bol človek spravodlivý a úprimný. Keď niekto potreboval stolicu oprviť alebo stol zmajstrovať, nikdy nepýtal príliš. Každý má právo na spravodlivú cenu, hovorával. Nie je dobré drať ľudí. Mária bola žena milá a pracovitá. Celý rok sa starala o dom, o deti, o záhradu a vždy mala priateľské slovo pre každého, kto prišiel okolo. Keď suseda ochorela, Mária jej priniesla polievku. Keď starý Ferko potreboval pomoc s drevom, Ján a Milan mu išli pomôcť, aj keď mali vlastnej práce dosť. Ich štedrovečerná večera bola skromnejšia než u Horváta, ale vôbec nie chudobná. Mária celý deň varila kapustnicu, piekla buchty s makom, pripravila gule z varenej pšenice s medom a Ján priniesol zo skrine fľašu slivovice, ktorú choval na osobitné príležitosti. Nie sme najbohatší, hovoril Ján svojim deťom, ale Pán Boh sa o nás stará a my máme všetko, čo potrebujeme a hlavne máme sa radi. To je to najväčšie bohatstvo. No tretia rodina. Tá bola najchudobnejšia v celej dedine. Volali sa Chromých. Otec Peter prišiel o nohu pri práci v lese pred niekoľkými rokmi, keď naň padol strom. Od tej doby nemohol robiť ťažkú prácu. Jeho zdravá noha a drevená palica, ktorú si sám vyrezal, boli jeho jedinými pomocníkmi pri chodzi. Matka Anna robila, čo mohla. Prala cudzím ľuďom, pomáhala pri žatve, háčkovala šatky na predaj, ale peniaze boli vždy len tak. Mali 3 deti. Jozefa, 11-ročného chlapca s dobrým srdcom, ktorý už pomáhal otcovi s drobnou prácou a sníval o tom, že raz rodinu vyviede z biedy. Annu, 9-ročnú, tichú a nábožnú dievčinu, ktorá sa starala o mladších súrodencov s láskou a trpezlivosťou dospelej ženy, a malého Martina, len 5-ročného, s veľkými modrými očami plnými nevinnosti. Žili v najmenšom dome v dedine. Vlastne len v chatrci s omietkou, ktorá opadávala, so strechou, ktorá zatekala a s jediným malým oknom. Oheň v krbe sotva hrial, lebo na drevo nebolo dosť peňazí a museli šetriť každým polienom. Peter Chromý sedel tento štedrý večer pri stole a pozeral sa na to málo, čo mali. Anna priniesla z kuchyne jediný hrniec. V ňom bola riedka kapustnica, ktorú uvarila z 2 kapustných listov, 1 mrkvy a hrstky krup. Na tanieri ležali 3 oplatky, ktoré im daroval dobrý pán farár, kúsok chleba, ktorý sám upiekla z poslednej hrstky múky a 5 sušených sliviek. Toto je všetko? Opýtal sa malý Martin nevinným hlasom. Anna sa pozrela na manžela s bolesťou v očiach. Peter sklonil hlavu. Áno, synček. To je všetko, čo máme. Ale Pán Boh je s nami a to je viac ako akékoľvek jedlo. Jozef, najstarší syn, stiskol peste. Nie je to spravodlivé, zašepkal. Gazda Horvát má toľko jedla, že by to vystačilo pre celú dedinu a my nemáme ani poriadnu večeru.
Nehovor tak. Pokarhal ho otec jemne, ale prísne. Pán Boh vie, čo robí. Každý má svoju skúšku. Horvát má peniaze, ale nemá lásku. Máme lásku a to je väčšie bohatstvo. Ale otec, povedala Anna, malá Anna, ja mám hlad. Matka Anna ju pritiskla k sebe. Viem, dcérka moja, ale pozri, máme oplátky od pána farára. To je symbol Kristovho tela. A máme sa navzájom. Budeme sa modliť a ďakovať za to, čo máme. Rodina chromých sa chytila za ruky okolo stola. Peter prežehnal jedlo, aké málo ho bolo, a začal sa modliť. Pane Bože, ďakujeme Ti za tento deň, za túto večeru, za to, že sme spolu. Vieme, že si s nami v ťažkých časoch aj v dobrých. Požehnaj toto jedlo, požehnaj našu rodinu a pomôž nám byť vďační za každú maličkosť. V tom momente niekto zaklopal na dvere. Druhá časť, tajomný pocestný. Peter Chromý sa pozrel na manželku s prekvapením. Kto by to mohol byť v takúto noc? Klopanie sa opakovalo, tentokrát naliehavejšie. Peter sa postavil, oprúť sa o svoju palicu, prešiel cez malú izbu a otvoril dvere. Vonku stál muž zahalený v starom plášti pokrytom snehom. Bol vysoký, ale jeho tvár bola ukrytá v tieni kapucne. V ruke držal palicu pútnika a cez plece mal malý batoh. Odpuste, že vyrušujem v tento svätý večer, povedal muž hlasom tichým, ale akosi zvláštnym. Hlasom, ktorý znel, ako by prichádzal z veľkej diaľky. Som pútnik na ceste a noc ma zastihla. Hľadám miesto, kde by som sa mohol zahriať a možno dostať kúsok chleba. Môžem vstúpiť? Peter sa pozrel na svoju chudobnú izbu, na chudobný stôl, na svoju rodinu. Vedel, že nemali čo ponúknuť, ale v jeho srdci nebolo miesta pre odmietnutie. Vstúpte, dobrý človek, povedal Peter. Nemáme veľa, ale čo máme, s radosťou sa s vami podelíme. Pocestný vstúpil dovnútra. Keď si zložil zasnežený plášť, rodina videla, že má jednoduché, ale čisté šaty. Jeho tvár bola vrazčitá vekom, ale oči mali zvláštny lesk, ako by v nich horelo neviditeľné svetlo. Pán Boh zaplať, povedal pocestný, sadajúc sa na lavicu, ktorú mu ponúkol Peter. Prešiel som mnohými dedinami a mnohými domami, a len málo kde našiel takú pohostinnosť. Anna matka rýchlo priniesla ešte jednu oplatku, ktorú našla v skrinke. Bola to posledná, ktorú chovala pre prípad najväčšej núdze. Rozdelila kapustnicu na 6 častí namiesto 5, čo znamenalo, že každý dostal ešte menej. Z chleba odrezala najväčší kúsok pre hostia. Nie, protestoval pocestný, nemusíte. Musíme, povedala Anna s úsmevom. Hostia je svätý. Tak nás učili naši rodičia a tak učíme svoje deti. Malý Martin sa pozeral na pocestného so zvedavosťou. Odkiaľ prichádzate, pán? Pocestný sa usmial. Zďaleka, chlapče, z miest, kde hory siahajú až k nebu, kde rieky tečú ako striebro a kde ľudia sú rôzni. Niektorí dobrí, niektorí zlí, väčšina niekde medzi. A kam idete? Opýtala sa mladšia Anna. Tam, kam ma vedie cesta, odpovedal pocestný. Hľadám niečo vzácné. Čo? Opýtal sa Jozef. Pocestný sa pozeral na chlapca s vážnym výrazom. Hľadám dobré srdcia. Hľadám ľudí, ktorí si uchovali lásku a milosrdenstvo aj v ťažkých časoch. Vidíte, svet je plný ľudí, ktorí majú veľa, ale dávajú málo. A potom sú ľudia, ktorí majú málo, ale dávajú všetko. Tých druhých hľadám. Rodina jedla v tichosti. Kapustnica bola taká riedka, že bola skôr teplou vodou s vôňou kapusty. Oplatky boli suché a chleb tvrdý. Ale pocestný jedol s vďačnosťou, ako by to bola najlepšia večera na svete. Nikdy som nejedol nič lepšie, povedal, keď dojedol. Viete prečo? Pretože toto jedlo je okorenené láskou a obetou. To je to najlepšie korenie. Peter sa usmial smutne. Rád by som vám dal viac, ale toto je všetko, čo máme.
To nie je pravda, povedal pocestný. Máte niečo, čo nemajú najbohatší ľudia na svete. Máte seba navzájom. Máte lásku. Máte vieru. Videl som to, ako ste sa modlili pred jedlom. Cítil som to, ako sa staráte o seba navzájom. Pocestný stal a siahol do svojho batohu. Dovoľte mi, aby som vám niečo dal na oplatku. Nie je potreba, začal Peter. Ale pocestný už vytiahol malý vretíšek. Toto sú len semená, povedal. Vysaďte ich na jar, budú vám požehnané. Anna vzala vrecúško. Semená v ňom vyzerali obyčajne, malé, hnedé, neprimetné. Ďakujeme, povedala, hoc nevedela, čo s nimi. A teraz, povedal pocestný, s vaším dovolením rád by som prešiel ďalej. Mám ešte iné miesta na navštívenie tejto noci. Ale je tma a zima, protestovala Anna. Zostaňte do rána. Nemôžem, odpovedal pocestný jemne. Moja cesta ma volá. Ale pamätajte, požehnanie zostáva s tými, ktorí ho dávajú iným. Obliekol si plášť a vyšnel do noci. Keď sa rodina vybrala k dverám, aby sa naňho naposledy pozrela, videla len stopy v snehu, ktoré viedli smerom k centru dediny. A potom, ako zázrakom, aj tieto stopy začali miznúť, zakrytené novým snehom. 3. časť. Návštiva u kováčov. Pocestný kráčal dedinou, jeho dých tvoril biele oblačky vstudeného vzduchu. Sneh padal hustejšie, ale on kráčal istým krokom, ako by presne vedel, kam ide. Prišiel k domu stolára Jána Kováča. Vo vnútri počul smiech a rozhovor. Pozrel cez okno a videl rodinu sedieť pri stole, kde bolo rozložené jedlo. Nie bohaté, ale slušné. Zaklopal. Ján Kováč otvoril dvere a videl pocestného. Dobrý večer, pútnik. Čo vás privádza v takúto noc? Hľadám prístrešie a možno kúsok jedla, odpovedal pocestný. Dlhá cesta ma unavila. Ján sa pozrel späť do izby na svoju rodinu, potom opäť na pocestného. V jeho očiach sa objavila krátka váhavosť. Mária pristúpila k manželovi. Poď dnu, povedala, máme dosť pre jedného hostia naviac. Pocestný vstúpil. Dom bol teplý a útulný, vonia po čerstvom pečive a kapustnici. Stol bol prostretý pre 5 osôb, ale Mária rýchlo doniesla 6. misku a 6. tanier. Sadni si, povedal Ján, práve sme sa chystali začať. Rodina sa posadila okolo stola. Ján sa pozrel na pocestného. Priatelia, máme hostia tejto noci. Prežehnajme jedlo a potom jedme. Pomodlili sa a začali jesť. Kapustnica bola hustá a voňavá, buchty mäkké a sladké, slivovica hriala telo. Pocestný jedol pomaly, pozorujúc rodinu. Máte krásnu rodinu, povedal. Ďakujeme, odpovedala Mária. Pán Boh nás požehnal 3 zdravými deťmi a dobrou živnosťou. A vy pomáhate iným? Opýtal sa pocestný. Ján sa zamyslel. Snažíme sa. Keď niekto potrebuje stôl alebo stolicu a nemá peniaze, niekedy mu to dám lacnejšie, ale musím aj na svoju rodinu myslieť, viete, časy sú ťažké. Rozumiem, povedal pocestný. To je rozumné, ale povedz mi, čo je dôležitejšie, peniaze alebo ľudia? Ľudia, samozrejme, povedal Ján rýchlo. A predsa, povedal pocestný jemne, keď musíš vybrať, vyberáš peniaze. Ján sa začervenal. To nie je úplne pravda. Nie je to obvinenie, prerušil ho pocestný. Je to len pozorovanie. Vidíš, pred hodinkou som jedol s rodinou, ktorá nemala takmer nič. Dostali len riedku kapustnicu, kúsok suchého chleba a oplatky, ale rozdelili to so mnou s radosťou, bez váhania, hoci to znamenalo, že ich deti budú mať ešte menšie porcie. Mária sklonila hlavu. To bola rodina chromých však? Áno, potvrdil pocestný. Sú to dobrí ľudia, povedal Milan, najstarší syn. V škole mi Jozef vždy pomôže, aj keď sám nemá takmer nič. Pocestný sa usmial.
Vidíš, dokonca deti to cítia. Láska nie je v tom, čo máme, ale v tom, čo dávame. Nastalo ticho. Potom Ján povedal: Máš pravdu. My máme viac, ale dávame menej. To nie je správne. Nikdy nie je neskoro to zmeniť, povedal pocestný. Dojedli v zamyslenom tichu. Keď pocestný vstál, povedal: Ďakujem za jedlo a za pohostinnosť. Naučili ste ma dnes dôležitú lekciu. Niekedy potrebujeme zrkadlo, aby sme videli, kto skutočne sme. Vytiahol z batohu malý drevený kríž, krásne vyriezavaný. Toto je pre vás. Nech vám pripomína, že Kristus dal všetko, hoď bol kráľom kráľov. Podal kríž Jánovi a vyšiel do noci. 4. časť. Gazda Horvát. Pocestný pokračoval cestou, až prišiel k najväčšiemu domu v dedine. Svetlo žiarilo z okien, vo vnútri počul hlasný smiech a pokrik. Cez okno videl prestretý stol, preplnený jedlom. Viac jedla, než by 5 rodín mohlo zjesť. Zaklopal na dvere. Nikto neodpovedal. Zaklopal znovu, tentokrát hlasnejšie. Dvere otvoril Peter, starší syn Horváta. Čo chceš? Opýtal sa nevrlým hlasom. Som pútnik hľadajúci prístrešie a možno kúsok jedla, povedal pocestný. Prístrešie? Peter sa zasmial. Toto je súkromný dom, nie hostinec. A jedlo? Choď si ho zarobiť ako každý iný. Peter, kto je to? Zavolal Michal Horvát vznútra. Nejaký žobrák, otec. Michal prišiel ku dverám, pozeriac na pocestného podozrievavo. Čo chceš? Miesto pri ohni a trochu jedla, ak môžem poprosiť, povedal pocestný pokorne. Michal sa pozrel na neho zhora dolu. Vyzeráš dosť zdravo na to, aby si pracoval. Prečo žobráš? Nie som žobrák, odpovedal pocestný pokojne. Som pútnik a písmo hovorí, keď si prijal cudzinca, možno si prijal anjela. Michal sa zasmial hrubým smiechom. Anjela, vyzeráš skôr ako darebák, ktorý hľadá, čo by ukradol. Choď preč z môjho domu. Michal, to bola Alžbeta, jeho manželka. Prišla k dverám. Čo sa deje? Tento darebák chce od nás jedlo, povedal Michal. Alžbeta sa pozrela na pocestného. Na moment sa v jej očiach myhlo niečo. Možno ľútosť, možno spomienka na lepšie časy, keď aj ona bola mladá a dobrosrdičná. Ale potom sa jej tvár opäť stala tvrdou. Je štedrý večer, povedala. Dali sme už almužnu v kostole. To stačí. Nemôžeme dať každému tulákovi, ktorý zaklopal na naše dvere. Ale máte tak veľa, povedal pocestný, ukazujúc rukou smerom k stolu, viditeľnému cez otvorené dvere. Len jeden kosok chleba, jedna miska polievky. Toto sme si zarobili, vyhrknul Michal. Tvrdo som pracoval celý život. Prečo by som mal deliť s niekým, kto len túla sa okolo? Pretože raz aj ty budeš potrebovať milosrdenstvo, povedal pocestný ticho, ale s váhou v hlase, ktorá spôsobila, že Michal urobil krok späť. Vyhrňaj sa, zakričal Michal a búchol dvermi. Pocestný stál v snehu, pozorujúc zatvorené dvere. Povzdychol si a pokrútil hlavou. Potom vyťahol z batohu malé semienka, podobné tým, ktoré dal rodine chromých, a posypal ich na práh Horvátovou domu. Semená zla rastú rýchlo, zašepkal, ale semená dobra rastú na veky. Potom sa otočil a odišiel do noci. 5. časť. Zázračné ráno. Keď sa rodina chromých prebudila na prvý vianočný deň, slnko už svietilo na čerstvý sneh. Peter vstal ako prvý, zamieril ku krbu založiť oheň. Ale keď otvoril oči, nemohol uveriť tomu, čo videl. Na stole, ktorý včera večer bol takmer prázdny, teraz stálo jedlo. Nielen trochu jedla, celý stôl bol plný. Bolo tam pečené mäso, čerstvý chlieb, buchty, koláče, ovocie, mlieko, med, všetko možné. Anna, Anna, vstávaj, zavolal Peter. Jeho manželka vybehla z izby, deti za ňou. Všetci stáli a pozerali sa so zízaním. Odkiaľ? Začala Anna. Neviem, povedal Peter, ale pocestný. Musí to byť od pocestného. Malý Martin ukázal na okno. Pozrite!
pozreli von a videli, že ich malá záhradka, ktorá včera bola holá a zavčenečatá snehom, teraz sa lesknú neprírodnými farbami. Aj cez sneh vyrastali kvety, nádherné farebné kvety, aké nikdy nevideli. To semená, zvolala Anna, matka. Semená, ktoré nám dal. Ale je zima, povedal Jozef zmetene. Ako môžu rásť v zime? Je to zázrak, zašepkal Peter. Božský zázrak. V tom okamihu zazvonil zvon z kostola. Celá dedina sa schádzala na vianočnú omšu. Rodina Chromých sa rýchlo obliekla a vyšla von. Keď kráčali dedinou, všimli si niečo divné. Pred každým domom, pred domom kováčov, pred domom mlynára, pred domom kovača, rastli nádherné kvety aj cez sneh. Ale pred domom Horvátovcov tam nič nerastlo. Dokonca ani sneh tam nebyl čistý, miesto toho bola zem čierna a spálená, ako by tam bol oheň. Ľudia sa zbiehali okolo. Horvát vyšiel von, jeho tvár bola bledá. Čo sa stalo? Kričal. Prečo moja zem je spálená? V tom prišiel starý pán farár. Pozrel sa na spálenú zem, potom na Horváta. Michal, povedal vážne, včera večer prišiel k tvojim dverám hosť, však? Nejaký tulák, zamrmal Michal. A odmietol si ho? Odmietol som. Prečo by som mal deliť s tulákom? Pán farár pokrútal hlavou. Michal, písmo hovorí, keď si odmietol najmenšieho z mojich bratov, mňa si odmietol. Včera večer si odmietol Krista samého. Šok prešiel davom. Alžbeta sa začala triasť. To nemôže byť pravda, zakoktala. Ale v tom okamihu sa objavil Peter Chromý, ktorý kráčal k pánovi farárovi. Otče, povedal, ten istý hosť prišiel k nám. Nemali sme takmer nič, ale podelili sme sa s ním. A dnes ráno sme našli stôl plný jedla a záhradu plnú kvetov. Pán farár sa usmial. Vidíte, keď dávate zo srdca, dostávate 100-násobne. To je Božia spravodlivosť. Potom prišiel Ján Kováč. On prišiel aj k nám, krmili sme ho, ale nie s takou radosťou, ako mali Chromých. A dnes ráno máme kvety, ale nie jedlo. Je to lekcia pre nás, že dávať niečo je dobré, ale dávať zo všetko je sveté. Michal Horvát padol na kolená. Čo mám robiť? Ako to môžem napraviť? Pán farár sa pozrel na neho s láskavosťou. Nikdy nie je neskoro začať na novo, Michal, ale musíš zmeniť svoje srdce, nie len svoje skutky. 6. časť. Premena. V nasledujúcich týždňoch sa dedina zmenila. Michal Horvát, hlboko zasiahnutý zázrakom a zahanbený svojou tvrdosťou, otvoril svoj dom a svoje maštále pre chudobných. Začal rozdávať jedlo tým, ktorí to potrebovali. Naučil sa poznať svojich susedov, nie ako čísla alebo zákazníkov, ale ako ľudí, s príbehmi, s radosťami a s bolesťami. Najskôr to nebolo ľahké, jeho synovia protestovali, Alžbeta sa sťažovala, ale Michal trval na svojom. Videl som spálenú zem pred mojím domom, hovoril. To je obraz mojho srdca, aké bolo. Nechcem, aby môj hrob bol takisto spálený. Postupne sa začali meniť aj Alžbeta a deti. Videli, ako otec a manžel sa stáva šťastnejším, aj keď mal menej peňazí. Videli vďačnosť v očiach tých, ktorým pomohol. Ján Kováč a jeho rodina sa tiež zmenili. Začali viac myslieť na druhých. Keď niekto potreboval stôl a nemal peniaze, Ján mu ho dal zadarmo. Mária začala variť extra polievku pre starých a chorých v dedine. Stratíme všetky peniaze, sťažovala sa Mária zo začiatku. Možno, povedal Ján, ale získame niečo cennejšie. A mal pravdu. Jeho živnosť, namiesto aby upadla, začala prosperovať. Ľudia z okolitých dedín prichádzali k nemu, pretože počuli o stolerovi, ktorý robí nábytok s láskou. A jeho deti vyrastali s porozumením, že hodnota človeka nie je v tom, čo má, ale v tom, čo dáva. Rodina Chromých, ich život sa tiež zmenil, ale nie len kvôli zázračnému jedlu. Michal Horvát dal Petrovi prácu na svojom dvore, prácu, ktorú mohol robiť aj s jednou nohou.
Anna dostala prácu od Alžbety Horvátovej, ktorá sa učila byť menej pyšná a viac priateľská. Ale najväčším zázrakom neboli kvety v zime ani zázračné jedlo. Najväčším zázrakom bola premena srdc v dedine. 7. časť. Ďalší štedrý večer. Prešiel rok. Opäť prišiel štedrý večer. Sneh padal ako minulý rok, Tatry stáli v diaľke ako stráže a mesiac svietil na zasnežené strechy. V dome Horvátov sa zbiehala celá dedina. Michal a Alžbeta pozvali všetkých, bohatých, chudobných, starých, mladých, na spoločnú večeru. Stôl bol plný jedla ako vždy, ale tento rok bol plný aj lásky. Každý priniesol niečo, kováč priniesol krásne vyrezávaný kríž na stenu, chromý priniesol kvety z ich zázračnej záhrady, ktoré krytli aj v zime, mlynár priniesol múku, kováč priniesol nový kotlík. Keď sa všetci posadili k stolu, Michal vstal. Priatelia, povedal, jeho hlas sa triasol emóciami. Pred rokom som bol najbohatším človekom v tejto dedine, ale aj najchudobnejším. Mal som zlato, ale nemal som lásku. Mal som majetok, ale nemal som priateľov. Potom prišiel ten večer, keď som odmietol pomôcť pocestnému a môj život sa zmenil. Pozrel sa okolo stola na všetky tváre. Dnes som stále bohatý majetkom, ale som ešte bohatší na priateľov, na lásku, na radosť. Naučil som sa, že najväčšie bohatstvo nie je v tom, čo máme, ale v tom, čo dávame. Peter Chromý vstal tiež. A ja som sa naučil, že aj v najväčšej chudobe môžeš byť bohatý, ak máš vieru a lásku. Ten pocestný nám ukázal, že malé skutky veľkej lásky menia svet. Ján Kováč pridal, a my všetci sme sa naučili, že nie je dôležité, koľko dávame, ale s akým srdcom dávame. Pán farár, ktorý sedel pri stole, sa usmial. Deti Božie, tento príbeh, ktorý ste prežili, je príbehom celého ľudstva. Každý deň stojíme pred voľbou. Budeme ako Horvát, ktorý mal veľa, ale dal málo? Ako Kováč, ktorý dal niečo, ale s váhaním? Alebo ako Chromý, ktorý dal všetko s radosťou? A pamätajte, pokračoval, ten pocestný nebol len obyčajný človek. Veríme, že to bol sám Kristus, ktorý chodí medzi nami, skúšajúc naše srdcia. A on príde znovu, možno dnes večer, možno zajtra, možno o rok. Otázka nie je, či príde, ale či budeme pripravení ho prijať. V tom okamihu niekto zaklopol na dvere. Všetci stíchli. Michal vstal a otvoril dvere. Pred ním vstal starý muž zahalený v plášti, pokrytý snehom s palicou v ruke. Michal sa na neho pozrel a potom sa usmial najširším úsmevom svojho života. Vstúpte, povedal horúco, vstúpte a podeľte sa s nami o večeru, váš stôl je pripravený. Pocestný vstúpil. Keď si zložil plášť, všetci videli jeho tvár a každý v tej izbe dostal pocit, že túto tvár poznajú, že ju videli v kostole, v sochách, v obrazoch. Posadil sa k stolu a požehnal jedlo. A keď jedli, celá izba bola naplnená svetlom a teplom, ktoré neprichádzalo z ohňa, ale z niečoho vyššieho, niečoho svätého. Tú noc žiadne bohatstvo nebolo počítané, žiadna moc nebola dôležitá. Len láska, len radosť, len spoločenstvo duší, ktoré pochopili najväčšie tajomstvo života, že dávať je príjmať, že služba je sloboda a že láska je jediné skutočné bohatstvo. Epilóg. Babička Zuzana zatvorila knihu a pozrela sa na svoje vnúčatá. Oheň v krbe už dohorával na žeravé uhlíky, vonku prestával padať sneh. A to je príbeh, povedala ticho, ktorý sa stal v našej dedine pred mnohými rokmi. Moja prababka ho zapísala do tejto knihy, aby sme nikdy nezabúdli. Babička, opýtal sa Marek, myslíš, že ten pocestný bol naozaj Ježíš? Lebo to je tajomstvo štedrého večera. Nie je to o tom, čo je na stole, ale o tom, čo je v srdci. A tí, ktorí majú srdce otvorené pre lásku,
tí budú požehnaní nad všetky poklady sveta. Koniec. Nech je toto posolstvo svetlom v temných časoch a nádejou v ťažkých chvíľach. Nech každý štedrý večer pripomína, že najväčším darom nie je to, čo dostávame, ale to, čo dávame. A nech láska, ktorá sa rodí v Betléme, žije v našich srdciach po všetky dni nášho života.